piatok sa do babičkinho dvora v Šali nasťahovali noví štvornohí nájomníci. Roland a Maťo dokážu vyčariť úsmev na tvári nielen deťom. Poďte sa s nami pozrieť, ako sa žije poníkom, ktorý svoj nový domov našli uprostred mesta. Obyvatelia Šale majú dôvod na radosť. V strede nemocničného parku vyrástla minifarma. Hlavne tí najmenší sa tešia z dvoch nových prírastkov. Novými obyvateľmi sú dvaja poníci. Volajú sa Maťo a Roland. Pochádzajú z Tvrdošoviec. Sú to otec a syn. Deti sa sem môžu prísť pozrieť na poníkov a drobnú hydinu. Okrem krmenia je možné si zvieratá pohľadkať alebo vyfotiť. Babičkin dvor je v podstate otvorený kedykoľvek. Ráno sa brána otvára, večer sa uzemíka, takže naozaj každý je tu vítaný, môže si pozrieť číslie počky alebo týchto nových obyvateľov našich poníkov. Projekt je síce ešte v plienkach, no my želáme poníkom a celej farme veľa úspechov a návštevníkov.